Zdravím ťa na mojom kanále. Moje meno je Oskar a dnes by som chcel prebrať tému testosterón. Čo to vlastne testosterón je, prečo je testosterón dôležitý, akým spôsobom sa nám testosterón znižuje alebo zvyšuje a prečo je dôležité ten testosterón mať nastavený tak, aby sme ho v podstate udržiavali čo najvyššie. Takže testosterón je najdôležitejší mužský hormón, ktorý primárne vplýva na rast pohlavného orgánu, ale takisto má vplyv na proporcie našho tela, osvalenie, ochlpenie a celkovo na našu mužnosť. Keďže je momentálne doba, ktorej vládne technológia, tak má to veľký vplyv na to, že tá mládež sa v podstate oveľa menej pohybuje, oveľa menej športuje a nemajú celkovo taký vzťah k tým fyzickým aktivitám, ako kedysi mali napríklad naši rodičia, alebo keď sa kedysi chodilo na vojnu, bol povinný vojenský výcvik, no dnes bohužiaľ je to veľmi zanedbané, tá fyzická stránka mladých a akurát, čo je jedna taká vec, čo to pozdvihuje, je tá vlastne gym kultúra, že to všade ľudia vidia na TikToku, tak môžu sa motivovať nejak tým, že v podstate začnú cvičiť, ale možno niektorí ľudia práve nemajú nejakú motiváciu alebo v podstate človeka, ktorý by ich naviedol na to, aby jednoducho začali cvičiť hociakým spôsobom, nemusíš proste dvíhať činky, môžeš si zahrať futbal, basketbal, môžeš robiť hocičo. Je najdôležitejšie, aby si sa udržal v tom pohybe a aby si to praktikoval v podstate pravidelne. Takže toto bolo smerované hlavne na ľudí, ktorí sa jednoducho málo pohybujú alebo majú sedavú prácu a taký typ práce môže spôsobovať dlhodobejšie nejaké problémy s bolestiami chrbta, hej, napríklad, alebo problémy s držaním tela, nejaké tam vzniknú disbalancie. Sám som mal v detstve s tým problém, keďže som mal skoliózu a pomocou cvičenia sa mi podarilo to vyliečiť, ale trávil som veľkú časť svojho detstva za kompom, veď aj teraz za ním sedím, ale je to z nejakého iného dôvodu, aby som nejakému ďalšiemu človeku mohol niečo odovzdať, ne aby som hral hry a robil niečo, čo je neproduktívne. Jeden z ďalších globálnych problémov je riziko konzumácie potravín, ktoré sú nejak upravované alebo sú vyrobené na báze geneticky modifikovaných organizmov. Uvediem príklad, kúpiš si kuracie mäso z Poľska a oni tam dávajú nejaké chemikálie do toho a látky, ktoré jednoducho urobia to kura väčším, aby tam bolo toho mesa viac, ale ľudia to jedia a je to ako keby experiment z labaku, ktorý nám prinesú do obchodu a dajú nám to a povedia, toto si zožer. Týmto by som ti chcel odporučiť si dávať veľký pozor na to, čo ješ a aby si jedol čo najviac potravín, ktoré vieš, že nie sú nejakým spôsobom modifikované, takže ak máte doma sliepky alebo ak si pestujete vlastnú zeleninu alebo ovocie, tak je to super, že si to môžete pozbierať na vlastnej záhrade a viete o tom, že ste to ničím nepostrekovali, nič ste tam nedávali, nepicháte si žiadne látky do tých vašich kuriat, čo tam máte jednoducho. To som uviedol len príklad, ale treba jednoducho dávať pozor na to, čo ješ, lebo si to, čo ješ a tvoje telo je dôležité, keďže ti má slúžiť celý život. Keď budeš do neho dávať sračky, tak aj tvoje telo bude vyzerať ako sračka, budeš sa ako sračka cítiť a aj tvoje zdravie bude jednoducho na sračku. Keď sme pri tom zdraví, tak si povieme, že ako nízky testosterón na ňo vplýva. Môže sa to prejavovať depresiami, výkyvom nálad, neustalou únavou, problémami s erekciou, celkovo nižšia sexuálna aktivita. Môže to sa prejaviť tak, že máme menšie ochlpenie, celkovo, že sme menej mužní. Ak si myslíš, že máš nejaké z týchto problémov, tak by som ti odporúčal si jednoducho upraviť stravovacie návyky a pohybové návyky. To znamená, že začneš sa normálne stravovať, máš vyváženú stravu, kde máš dostatočné množstvo bielkovín, sacharidov aj tukov, nahradíš sladkosti alebo fast foody, ktoré ješ ovocím a nejakým normálnym jedlom, ktoré si vieš sám uvariť, žiadne polotovary a upravené jedla. Musíš si to nastaviť tak, aby si jedol zdravo a aby si sa cítil dobre, hlavne to je to najdôležitejšie, aby si sa dobre cítil a to už ako vyzeráš by som povedal, že je len taký vedľajší efekt tej práce toho, že tam máš poriadok v tej strave aj v tom pohybe. Ak to ešte nerobíš, tak
začni poriadne zdravo jesť a začni cvičiť. Ak nemáš nejaké veľké zdravotné obmedzenie, ktoré ti proste cvičiť nedovoľuje, tak si nájdi aspoň 20 minút denne na to, aby si urobil hoc aj nejaký domáci workout na brucho alebo hocičo. Nejaký typ pohybu, ktorý ti jednoducho spali nejaké kalórie a vydáš zo seba fyzickú záťaž. Je dobre začať hocičím. Uvidíš, ako sa budeš dobre cítiť a začneš oveľa lepšie vyzerať, budeš vidieť ten progres, tú zmenu na sebe, uvidíš, že budeš priťahovať aj viacej dievčat a možno ťa pochváli aj nejaký chlapec, že dobre vyzeráš, vidno to, že si začal cvičiť. A prečo by si vybral byť nejakým obezným typkom, ktorý nemá kamarátov, nemá žiadne ženské, vyzerá zle, vyzerá zanedbane, že sa o seba nestará a je to z toho dôvodu len, že je jednoducho lenivý, že je proste lazy človek a že si nevstúpi do svedomia a nepovie si niečo urobím a zmením svoju postavu, zmením svoju mentalitu a svoj vzhľad. Samozrejme, že človek sa narodí so svojím ksichtom a s ním už nemôže nič prirodzene robiť, ale môžeme prirodzene meniť svoje telo a môžeme si napraviť naše zdravie, keď je to ešte možné, kým sme mladí a keď si všetky tie návyky vytvoríme v nejakom skoršom veku a uvedomíme si tie naše priority. V zdravom tele je zdravý duch. Uzavrel by som to takto. Zmenil som v živote všetko, čo sa dá, aby si ho zmenil k lepšiemu a hlavne zdravšiemu životu, lebo to, na čo si nevytvoríš tie návyky v skorom veku, sa bude s tebou tiahnuť celý život a celý život budeš mať nejaké problémy, či už to je s mentálnou alebo fyzickou stránkou. Dúfam, že nejakým chlapcom alebo mužom to pomôže trochu otvoriť oči a vydať sa tým správnym smerom. Ak sa ti video páčilo, tak ma môžeš podporiť odberom alebo lajkom a môžeš si pozrieť môj Instagram a TikTok, ktorý mám v popisku.